tu Lídiu zaškrtím. Vypla si mobil. No, perfektné, ale henten je pekne nervózny, podľa mňa to už dlho nevydrží. Už sme prebrali všetky papagáje na svete, o ničom inom sa nevie baviť. No vie, ešte o teplovzdušných rúrach. No, presne. A keby sme ho niečím omráčili? Perfektné. Prečo akože? Tak neviem, získame nejaký čas. Čo? Alebo ho zankneme na záchode, tak to vždy zabralo. No ináč, fakt. No, na to je neskoro, vymyslí niečo iné. No, tak čo, už volali? Tá ich zastávka trvá nejako dlho. Ja, nedáte si ešte pivo na oček podniku? Ale nie, nechcem žiadne pivo, vidíš, už som bol na záchode 7 krát. Ja chcem svojho papagája, chcem ísť domov. Domov, domov. Ozaj, pamätáte sa, ako Sergej kúpil andulku a chcel ju naučiť rozprávať? Pamätáte sa, na papagája nemal peniaze, chcel trochu ušetriť? Jasne, to bola sranda. A stále opakoval takú tú vetu, že Sergej je najväčší alfasamec, Sergej má najlepšieho vtáka. Akože tú andulku, viete, a ona, tá andulka iba, že... No, chápete, ona vôbec... Dobre, zavolajte im, pretože už ma to fakt debaví. Každú chvíľu tu budú, sľubujem. No. Nechcete náhodou diagnostiku auta? Prečo? Mám autodielňu, dám vám zľavu. Ale ja nechcem žiadnu diagnostiku auta, ja chcem svojho papagája už. Chlapci, ja fakt strácam nervy! Za pár minút tu budú písať. A viete čo, však vypijeme si, nie, nakúra dáme jedného panáka. Nevypijeme si, ja nechcem nič piť, ja chcem svojho papagája. Čau, chalani. Čau, Šimon. Čau, nepoznáte niekoho, komu sa stratil papagáj? Mne! Čo? Tu je! Hej, tu. Počkaj. Tu si mi kúra, ty si mi tuto. No kde si mi ty lietaj, nie, ako si sa mal, ako sa vám môžem odvďašiť? Nejako, pohodička, ja som policajt, hej. Pomáhať a chrániť, to je naše poslanie, takže pohode. Prosím vás, dávajte na mňa pozor, dobre, zabrite si ho, nech sa páči. Jasne, tak vy ste naozaj veľmi šlachetní, veľmi. Jo, kúrinko, môj krásny, pojde také krásny. Tak čo, chýbal som ti, bolo ti za mnou smutno. A papka si, no, papka si. Papa, mňaku! Pozrite, akého mám vtáka. Jeeeeee!